Bam! Čaute, tie gogavy, tie pri... Ja krvácam. Too bad. Bam! Čaute, tie gogavy, tie pri ďalšej epizóde Mafie 2. Takže... Mohli ste si všimnúť, že moje oko je trošku červené? I see you. Dobre, zahráme sa dneska trošku na Saurona. A ideme pokračovať v príbehu. Takže populácia Empire Bay narostla, že... Za 3 miliónu... Blablabla. Ja aj narostla za 3 miliónu, to je jedno. Jeme na to. Takže musíme sa vlúpať do banky. A pohybovať sa tiše. Takže vy to vybehni a ideme týmto otvorom do žumpy. Ideme na to. Dáme nejaký tanec z dažďa. Warning, this is prohibited to enter the coal space. Jaj, že tady sa dostajeme k uhliu, lenže my nemáme žiadne bombičky ani také niečo, aby sme to odpalili. Tak budeme musieť ísť cez okno na záchodok. Ideme na to. Ty kokos, ty si taký špekte, je to úplne dlhotrvavý to. Tak, máme tu písáče, sa môžeme rovno vymočiť. Aj do tohto... Ha, môžem moc malého! Biech. Dúfam, že sa na to na veckách nestane. Ej, skoro som vrazil záchodu, to sa nerobí, záchody sú super. Nech sú tu nejaké playboye poskrývané alebo niečo také? To by bolo fakt super, keby sme nejakého playboya našli zdarma. Asi nebude. Ó, oh, a keď sme krásnučky v tom umývadle. Stop, you're so beautiful. Tak, čo tu máme, smeťak? Žiadny playboy? Smeťak, poď to rozdať! Ty hojzel, poď sem! Si plešatý. Dobre, dobre, spadol, sme ho zložili. Vyzerá ako nejaké prerostlé dildo, ale kašame na to, necháme ho ležať. Necháme dilda dildami a musíme sa vkradnúť do banky, takže dúfam, že mám ísť na ďalto. A čo vidím, lebo mám zase na sebe milión svetiel a ťažko je vidieť do toho. Tak, ďalto sa nedá ísť? Nedá, budem musieť ísť takto okolo. Hop, oh shit, tu budeme musieť byť dosť opatrní, aby nás nevideli. Tak táhni. Vpravo dole nám to bude ukazovať veľkosť podozrenia a chceme to dať naticho, lebo dostaneme väčšiu platbu od Henryho a bude to taký smooth jazz. Budeme nenápadní kriminálnici, to bude super. Takže sú tu traja strážnici, jeden je hore na poschodí, tam si svieti baterkou na komiksy, si číta Kačera Donalda. Jeden je tuto dole, tam masturbuje v tom svojom zákope, či čo to tam má. A jeden išiel na obhliadku, takže budeme musieť tady o to prejsť. Dúfam, že nás nikto neuvidí. Ó, tam je svetlo, to nás nikto uvidí, budeme s tom musieť nejako obísť. Hlavne musíme ich všetkých postupne ticho odrovnať, ale nechcem, aby si ma všimol ten hore, kde je ten pidi hajzlik. Čakaj, musíme zistiť, kde je ten hore. Tam hore niekde stojí? Ja fakt nevidím, lebo je to dosť tmavá obrazovka. Pravdepodobne bude tam na poschodí kontrolovať. Či túto nado mnou? Nikto ma nevidí? Super, ak si to prebehneme. V pohode. Chill. Ticho, zabijeme. Nikto nič nepočuje. Normálne nám vstal do tej ruky. Rýchle, Vito, zdrhaj! Vito! Vito, Vito, Vito! Oh, OK, skoro nás videli. Fú, to bolo dosť tesné. Kto sa tam pozeral? Odniekde nás videl. Dobre, tak musíme rýchlo prebehnúť sem. Čakaj, ja teraz potichu musíme ísť hore. O, tam je hore. Dúfam, že sa neobzre sem. Poďme ticho pri stene. A rýchle za roh, rýchle za roh, rýchle. OK, to sme dali. Teraz musíme jak dozadu dobehnúť. Poďme pomalým krokom. Z toho tu šprintujem jak král. Sme nikto nevšimne. A tyhle, rýchle zozadu, ticho, ticho, ticho. Pšš. Tak aj po ňom. Najviac sa mi na tom páči, že vždycky oni stichnú. A potom ich môžeme zozadu zabiť. Ježišmarja, tento je dosť nápadný. Fú! Skoro ma našiel. Dobre, tak sme odrhali všetkých strážnikov. Tak snad nám to vyjde bez toho, že nás nájde polícia alebo tak. Tela odtiahneme alebo sa s tým nebudeme kašľať. Odtiahneme ich všetky na jedno miesto po prípade. Nech už nájdu rovno všetkých, nech si môžu dať do kolekcie na poličku troch mŕtvych policajtov, to je super. Dáme ich sem ku výťahom, nech nemajú moc ťažkú prácu ich ťahať ďaleko, keby si chceli zobrať teda domov na poličku. Tak, poď chlape, ideme na to, musíš ísť domov. Ja viem, že sa ti ešte nechce, ale koga, nechcem ísť domov. Musíš ísť domov, už je 8 hodín, večernička si zmeškal, máš zaracha. Na My Little Pony. Nemôže sa s nimi hrať. Týždeň. Ale Gogo, prečo? Lebo si magor a nevyčistil si zuby včera večer. Presne tak. Je tu niečo v tejto kancelárii? Asi nič. Tak na to kašleme. A už nemusíme si dávať tichú chôdzu. Vy to kašli na to. Môžeme tu šprintovať ako život. Kancelár riaditeľa. Ešte sa pozrieme pre istotu, či nie je niekde playboy na stole. Mám také podozrenie, že niekde bude. V minulej epizóde... Oh! Boobies! Dobre, našiel som ho. Možno ešte jeden u strážnika dole, to som si nevšimol, ideme sa pozrieť. Pre istotu, však playboy sú zdravé, treba ich pozbierať. Vážne. Inak, podľa vedeckých výskumov, keď sa pozeráte dlho na kozy, to predĺžuje život. Aj krátko. Proste, kozy sú super. Tak, je to nejaký playboy? Ne, iba som ho chytil za nohu, aby som ho odtiahol.
Tak, je tu nejaký playboy? Je tu nejaký playboy? Žiadny playboy? Žiadny playboy pre Goga? Zdarma? Oh, tu je hore! Ja som slepý, tak. Oh, hell yeah. Máš krásne vlasy. Tak, super. Takže máme tu archív a blablabla, nemusíme si to čítať, viem, kde je kancelária žítele. Takže v pohode, nič nezmeškáme. Ideme dovnitř. Sorry, že hovorím po česky. V poslednej dobe moc kecám s Čechmi, takže... Teď sa musím dostať k sejfu. A to chytá ta čeština tiež, plus ešte hráme české hry, takže... Takže musíme tuto sa dostať do sejfu. Kde je sejf? Jaj, najprv, ak nechceme spustiť alarm, tak sa musíme dostať do pivnice. Času máme dosť, myslím, není to časovo obmedzené. Musíme sa dostať dole, do podzemia. Pivnice je sklepení po česky. A musíme deaktivovať elektrický zdroj, aby nás... nedostal alarm, ktorý by nás prezradil a prišli by policajti a eskortovali by nás do cukrárne a kúpili by nám zákusok. To by nebolo až také zlé. Nevadí, ideme to aj tak vypnúť. Tak, ale teraz kadiaľ sa tam dostať dole? Tadiaľ to asi ne. Skúsme tadiaľ to? Asi ne. Dobre, tak zlá chod. Á, tuto sú dvere, super. Počkaj, a dúfam, že nezačne kričať tento, ale už nikoho vlastne nezobudí. Ani nevzruší. Nevzruší. Keďže všetky sme zabili. Tento je posledný, ale musíme si aj tak dávať pozor. Pozor. Haló, je tam niekto? Á, super, tu sú elektrické blbostičky, tak ideme to vypnúť. Vypni to. Dobre, zavri dvere, keď tak moc chceš, ale vypni aj tieto elektrické blbosti. BOOM! Dobre, tak toto asi nevypneme tuto. Budem musieť ísť niekam vedľa ešte. Á, tuto bude niekto spať, podľa mňa. Príjemne pri piecke. Si zapáliť fajfku, oddychovať. Haló? Počkaj, tá stolička je prázdna, tam má niekto sedieť. To je zlé. Nevadí, ale playboy by tu mohol byť niekde schovaný. Haló, playboy. Dúfam, že ma nezabije elektrina, lebo to tu všade prská, jak svinia. Fú, tu začal dymiť. Uáááá! Krabica si na drogách odhalili ste ma. Aha, jak začne dymiť, keď nebuchne, to je úplne super. Keby sa začalo snežiť, to je dosť nerealistické. Ale nevadí, snežiaca krabica. Víte, toto je revolučný nápad, ako spraviť to. O, počkaj, tady to môžeme utiecť, to je úplne super, nevadí. Super, vieme do budúcnosti. Získali sme revolučný nápad na výrobu snehu. Stačí dať drevenú krabicu na zem v pivnici a potom do nej búchať. A ono to bude vyrábať sneh. Počkaj, tam sú elektrické zdroje? Toto vzadu, alebo čo to je? Á, Vito, blokuješ ma. Teraz stolička. Stolička! Dobre. Už sme zhodili. Všetko je v pohode. Nedostaneš vreckové, ak ma budeš ešte raz zavadzať. Ou! Zabugoval som sa. Dobre. Fú, už som sa zlákol, lebo dosť sa mi nešlo hýbať. Tak som sa vystresoval, že či náhodou nás to nezaseklo. Tu sa nedá nič vypnúť, takže budem musieť ísť ešte niekam inám. Otvorte sa dvere. Sa zabuchli sami, to je jak v horore. Ne, vlastne my sme ich zabrali. Sa tu sám budem strašiť. V nejakom sklade by tu mohol byť playboy a čakať na nás. Playboy! Si tu? A časopis... Oooo, našiel som ho! Víte, časopisy fungujú na pískanie. Uložilo sa nám to. Super. Ako sa volá tá teta? Žanetka. Žanetka na schodoch, to je super. Nechcem tým uraziť žiadne Žanetky, ktoré pozerajú toto video. Ale ona sa volala naozaj Žanetka. Tak ideme vypnúť alarm. Super, poplašný systém bol vypnutý a ideme vybehnúť do trezoru a vybrať si naše benzínové lístky na benzín, čo dáva zmysel. A som tak pozdristol. Nevadí. Zobrieme benzínové lístky a kúpime si benzín. Ne, dáme ich Henrymu. Dáme ich Henrymu. Tak, dáme si kúpať benzín. Ale ja by som si chcel trošku šnupnúť. Ne, dáme ich Henrymu. Tak, super. Čo som chcel povedať? Niečo som chcel povedať. Ja ešte už vieme, aj kadeľ utečieme. Máme dole... tam pripravený unikový východ. Tak. Musíme to vypáčiť jak autíčko. Sranda, že to má taký istý princíp zámku jak autíčko. Je to fajné. Tak, otvorte sa dvere. Sezam, otvor sa. Sezamová žemla. Tak, a ideme do toho sejfu. Ja vždycky, čo som hrával Mafiu ako kampaň osobne, sám, keď som nenatáčal, tak som vždycky zabudol vypnúť ten alarm a potom došli policajti. Ale teraz, dneska som na to nezabudol, dali sme Smooth Criminal akciu. A to spieval Michael Jackson, keby ste nevedeli. A nikto po nás nejde a môžeme sa tiško dostať von. A v pohode zdrhneme s benzínovými lístkami, bez toho, aby nás niekto škrabol, buchol, alebo znásilnil. A to nám vyhovuje. Vlastne znásilnil by nám mohli. A kašľať na to, dneska ne. Dneska ne. Tak. Tadiaľ to sa ide dole, ak si dobre pamätám. Šup, šup. Jo, tam sú naše viagrové modré dvere. To sú super dvere. Tak, a teraz zdrhneme dolu. A ideme poklopcom. Poklopom von. Snad to bolo tuto v týchto dverách. Jokote! Sme tu a už iba zdrhneme a zaparkujeme. Späť v bare, aby sme mu dali benzínové lístky. Tak. Neviem ako to je, nikdy som to neprešiel tak, že by som nespustil alarm, lebo vždycky som na to zabudol.
Tak neviem, čo sa stane, keď získame tie listy bez toho, aby sme spustili poplach. Trošku to laguje, ale nevadí. Lebo keď spustíte poplach, tak vás začnú naháňať policajti. A ešte sa musíte v podstate listky predať do polnoci, lebo stratia záruku. Ale myslím, že to bude treba spraviť aj tak, lebo záruka není ovplyvnená policajtami, že? Asi hej. Ježiš, to je zničené auto, zoberieme si taxi, ten je nový. Nie sú tu niekde policajti? Haló? Policajten? Nein? Verstehe nicht? Du bist nicht hier? Super, tak rozbijeme okienko. Sme sa kašľať so zámkom. A ideme do akce. Prosím ťa, nezačni hukať. Nezačni hukať, taxík. Ó, taxík je ticho, taxík s nami spolupracuje, výborne. Ešte máme aj zelenú, ideme podľa zákona. To je zdravé. Čo je, Maggie, čo si prosíš? Vedľa mňa je tu Maggie, pozor. Ó, taxík riacám. Autopilot zapnúť! Maggie! Maggie, pozor, tak. Super. Tučné prasa. Neskáž na mňa, neskáž na mňa. Ďakujem. Autopilot zrejme nefungoval, keďže sme narazili do steny a zrazili jednu tetu. Ale to je v pohode, ona má poistenie. Dám ti číslo poisťovne, tiché, nestiažuj sa. Vidíte, poistenie je zdravé, vážne. Poisťovňa Gogo, všetko vám zaručí. Dáte jej peniaze a ona vám dá žuvačky. To je naše menu poistenia. Gogo je poisťovňa. Tak, hotel doprava, takže tam musíme zamieriť. Oh, flagy jak svinia, lenže mi to prekazil nakláňak Minecraftáka. Minecrafták, prečo si musel ísť do cesty? Nechápem, prečo krach musí po nociach rozvážať klobásky po Prahe. Nechápem to. Nevadí, ale klobásky sú zdravé, nemám mu nič za zle. Tak ideme späť do Freddyho baru. Freddy, ty Fredka. Ideme ti dať tie benzínové. Vlastne Freddy mu nedáme nič, dáme mu 20 centov a dá nám pivo. A dáme tým hore tie listky. Takže predtým sa môžeme ale trošku ožrať, nech je väčšia sranda. Podívať sa na menu. Pivo. Hned to bude? Ďakuj, Freddy. Tak, tu máš pohár, ktorý sa teleportoval z mojej ruky, to je super. Ešte jedno pivo. Díky, Freddy, máš to u mňa. Je to na účet podniku. Nebolo to na účet podniku! Nemáš to u mňa, si ho vedel. Nemám dosť, ešte vidím, to je zlé. Tak ešte jedno, poď, ideme na to. Chcem ešte víc. A ešte by sme to mohli doraziť, taká fajná kombinácia? Mohli by sme si dať whisky. To sa na to hodí, presne tak. Sme trošku opity. Počkaj, to ešte není maximum, ešte si mi niečo dať. Hele, kámo, nemyslíš, že už máš dosť? Nemyslím, že už mám dosť. Víte, to je zlý barman, úplne ma odhovára opitia. Tak už sme sa ožrali a tento barman nás furt odhováral opitia, ale nám to nevadí. Preto sme ožratí a môžeme zrobiť, čo chceme. O čo sa stavíte, že tam budeš opakujem po Peťanovi, že som ožratý? No, jak to dopadlo? Pohoda, ráno je čeká překvapení. To je dobře. Vidím, že si Joe umí vybírat kamarády. Ukáž. Copak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevíte. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. To je hovietko. Chlas nám už vyprchal, to není pozitívne, mne sa páčilo, keď sme boli ožratí. Vlastne ešte vidím trošku rozmazanie, či? Dám sa mi to, alebo ne? A vidím rozmazanie, super. Nevyprchal všetok chlast, nabehneme do auta. A máme stopky a táto misia je na čas, takže to poriadne rozbehneme, ešte sa pozrieme na mapu a vybereme si, kam ideme. Tu je najbližšia benzínka, dáme si tam bod na mape a ideme na to. Plnou pažou vpřed! A parou, ne pažou. Pažíme, s pažou. To som sa pomýlil trošku. Ja už mám niekedy zlozvyk, keď veľa v češtine hovorím ž, tak potom to poviem v každom slove. Shit! Aha, to som sa nemusel opiť, keď máme misiu na čas. Gogo, ty hlavička, si na to došiel. Teraz úplne rozbijeme auto. Úplne sa s tým ťažko riadi, keď ste ožratí. Nečakane, ja viem, že to je nečakané, ale je to super. Prosím ťa, predaj mi lístky na benzín. A ja si viem trafiť nos, aha, viem, a vidíte, viem, nejsem ožratý. Ďakujem moc za lístky, maj sa, volám ti.
Telefónne číslo máš pod prsenke. Dal som sa ti tam dostal, ani si to nevšimol, lebo som taký balič, vieš. Tak, ideme sa pozrieť. Oh, dosť to prdol. To bolo asi zapínanie rádio. Tak, musíme sa dostať na najbližšiu benzínku, ktorá je táto. To je benzínka mojho bratranca. Bratranca vtáčnika. Má veľký vtáčnik medzi nohami. To dáva zmysel. Vlastne, to je náš primátor. Či neviem, čo to je bratislavský. Proste má nejakú funkciu v Bratislave, to je jeho vec. Životného prstredia. Prstredia. No, potom keď... Dobre, nebudem ohovárať nikoho. Dobre, pán vtáčnik! Hlásim sa k službe, nebudem vás ohovárať. Tak, prešli sme krásne cez kríky. To ma teší, lebo v niektorých hrách, keď sme narazili do kríkov, tak mi vybuchla celá hra. Ooo, narazil som, ja som na gore. Ne, prečo ma chcete zatknúť? Oni asi videli, že som ochlastaný, sa mi pozreli na očko! Lebo mám červené z alergie a mysleli si, že som ožratý. Policajti, nečúpte mi na očka, to je moja vec, to moje očka, ne vaše. Shit, dobre, trošku vidieť, že som ožratý. Majú právo ma zatknúť. Ale ja im to nedovolím. A nevšimli si moje poznávacie značky, takže sme v suchu. Aké máme? DN alebo ON 634. To podľa mňa znamená onanský sisel, onenovačný sisel 600... Pieč, koľko to je? 634. Onanovačný sisel 634. To je adresa. To je nápoveda, tam musíme ísť. Tam bude podľa nejaký playboy. Tak, chlape, daj mi listky, prosím ťa. Dlouhá noc, co? Hele, mám navíc... Čau, vtáčník, ukáž vtáčník. Chcete, môžete mi vtáčník, ukáž vtáka. Jo, jasne, to beru. Dobre, čau, maj sa, volám ti. Dobre, bye bye. To by mělo být. Ešte som rozmýšľal nad tým. Ó, čas nám ubíha, sakra. Dve benzínky zo 6. No ideme rýchle ďalej, musíme si vybrať ďalšie na mape. Som rozmýšľal nad tým, či tie benzínky nemôžeme rovno aj vylúpiť a tie peniaze, teda tie benzínové papiere si zobrať rovno späť a predali by sme ich aj na ďalšej pumpe. To by bolo najvýhodnejšie. Ale asi sa to nedá. Škoda, zarobili by sme dvakrát toľko a Henrybu by sme to nepovedali. Lebo Henry je ojebávač a chce si kúpiť iba nové ponožky. Ja to viem, lebo on si potrpí na ponožky. Musíme také mekučké, viete? Dvojfarebné, to je luxus. Si nemôžeme dovoliť. Zatiaľ na to nemáme našetrené. To až keď si kúpime dom, budeme môcť mať dvojfarebné ponožky. OOO! Prečo mám nutnosť narážať do policajtov? Prečo? Vysvetlite mi to. Au! Aj do stromov. Akože stromy ešte dáva zmysel, že ma priťahujú. Viete, príroda, to som urobil pre pána vtáčnika. Primátora prdného prostredia, životného prostredia. Príprdného. To je jedno. Tak a ideme na najbližšiu benzínku. Takže sledujeme zelenú čárku, húsenicu na mape. Húsenica zaved nás na správne miesto. Húsenica. To riadenie na zladovateľej ceste, ešte tomu ožratý, to není žužo. Dobre, vyhováram sa, neviem dobre riadiť. Vlastne viem, sorry. Som iba ožratý. Není to policajné auto. Uf, už som sa tak vystresoval, že to je ďalšie policajné auto a to bolo to na druhej strane cesty. Uf. Fakt nechcem, aby ma znova naháňali. Sice sa mi zatiaľ vždycky spriasol za 2,069 sekundy. 69. Ale aj tak není dobre, keby nás naháňali. Fleky doprava! Tak, super. Oh, skoro som to prešiel. Tu hudba z Mafie jednotky, musíme zastať. Dobre, máme časový limit, nemôžeme počúvať hudbu z Mafie jednotky. Siče je vynikajúca, najlepšia, najkrajšia a dúfam, že bude hrať, keď sa vrátime do auta, lebo hudba z Mafie jednotky je úžasná. Lebo Mafia jednotka je úžasná. Hej, baby, daj mi to zo zadu. O, vlastne, daj mi benzínové listky. Ale mám nejaký lístky na benzín navíc. Rýchle, kupuj to, kote. Kupuj. To tam máš mliečko vyložené? Nejaké by som si dal? Ale to je jedno. Serem ti na mlieko, pusť ma von. Pusť ma von! Ďakujem, on zastal. Dobre, ideme počúvať hudbu z Mafia jednotky. Navštívený 3 benzínky zo 6. Čas máme celkom v pohode, lenže tie ďalšie budú už viac vzdialené od seba. Sorry, chodec, to je tvoja vec. Tak, tu je najbližšia. Po nej pôjdeme na túto... O, som sa preklikol. Po nej pôjdeme na túto jednu a potom až na druhú stranu mosta. Ale to bude musieť byť rýchla akcia, tie posledné. To bude musieť rozbehnúť na plné pecky, pretože mi zostáva polka, ale tá posledná je vzdialená jak svinia. A hudba z Mafie jednotky. Vychutnávame. Jokote! DJ, rozbehni to! To je Netsky, počujete? Na Netsky! Dobre, Netsky hrá niečo iné, ale toto je pekné. Nevrážaj do mňa! Počúvame Mafiu. Tu pána nostalgia, keď počúval... Oh, som sa prešiel, som sa započúval do hudby. Vidíte to tak, keď sa hudobný umelec započúva do hudby, čo sa stane? Vidíte?
prejdem to, čo mám. Sústredil som sa na hudbičku, vychutnával som a potom som prešiel Tesco. Či benzínovú pumpu. Tak, kam sa máme dostať? Je na konci ulice, tak to rozbehneme na plnej grády. Máme super hudbičku, nemáme až tak super auto, ale môžeme to rozbehnúť. Plné pecky, kote! Zahradíme dvojku. OK, zahradíme trojku. Už sme asi na päťke, ale to je jedno. Zahradíme devinu. Ó, oh! Brzda! Nejsi policaj, ide mi to jedno, že do teba vrazím. A rýchle tu treba zabrzdiť a ísť kúpiť lístky na autobus. Musím sa ponáhľať do školy, viete. Tak, nemám električenku. No, predávaj mi benzín. Ale mám nejaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasne, že mám zájem. Fajn, tady sú. Prosím peníze. Jasne, tady... Prosím peníze. Ale možno provita, abych si mohol kúpiť nový kabát. Pretože je zima. Môžem ti rozbiť tú benzínku, sa zahrajeme. Výbuch. Pup. Tak, rýchle musíme na mape označiť, kam ideme ďalej. Tady. Prodej benzínových bitches. Tak, super, ideme tam, rozbehneme to naplno. A 10 do akce, tam je ďalší policajt. Zrazíme, alebo je prdel. Nezrazil som, ale vystrašil som ho, nejak sa rozbehol králik. Jaj, zlatý bol. Pozor! Dobre, máš šťastie. By som ti vykastroval mačku, keby si ma nepustil. Si robím srandu, mačky sú super, nemám kastrovať mačky. Ale jeho by som vykastroval. Vážne. Jo, môžem. Áno. Tak, toto už není hudba z Mafie jednotky, čo ma sklamalo. Prepneme rádio. Rádio Viva. Není tu. Rádio Viva. Haló. Čím sa prepína? Dobre, prepol som to. Dobrý som. Toto je v pohode. To je taký jam. To púšťajú na škole. Pri ostrička rannej. Pani profesorka vyleze na lavicu a začne si svlíkať. To je strip club, sorry. Som si pomýlil. Tak to v škole není. Vážne, my sa v škole učíme. Niekedy. Takže milí diváci, vybil sa mi foťák, určite tú epizódu dokončím, nebojte sa, ukážku prestriem na budúce, bude to v pohode, bude to erotiše, bude to sexy, bude to zvodné. Proste doneseme tie lístky Henrymu a všetko bude pekné. Tak sa majte a uvidíme sa na budúce. Chváža! A zabudol som, ak sa video páčilo, tak prosím, gate nosím, dajte like, komentár a uvidíme sa na budúce. Čaute. Chváža! Wow, co je sranda, jak zamladá kotě, jo, potrubuj mi veverku, oh shit.